Ty asi stále nevieš, že máme v chalupe aj záchod, čo? Prečo večne musíš všetko obštevať ako pes? To ti nevadí, že ťa vidia deti? Chlapci, kam utekáte? Počkaj! Počkaj! Prihraj mi! Zeber konečne tie bagáže! Ja! Tu máš! Chytaj! Najdaj! Chlapci, nebehajte! Spadnete a budete mať špinavé šaty! Ako budete cestovať? No taký cigáni. Výborne. Pán si tu bude vyfajčievať ako v salóne a my kvôli nemu zmeškáme autobus. Marienka, máte kopec času. No to je hej. Chalani, okamžite dole. Ja idem mojim autobusom dolu prvý. Neboj sa, stihnete. Len aby ste ešte nečakali. No to sa ty bať nemusíš. Viem, čo tady budeme. Už vidím, ako sa celý trasieš od nedočkavosti. Budu v chalupe sám. Som si mohla mysliť. Ja, ale to ti hovorím. Ak sa ja dozviem. No, však ty vieš. Ale Marienka, vieš, že mám roboty vyše hlavy. Neviem, kde mi hlava stojí. Vieš, ako rád by som išiel s vami na tú Moravu? Jo, povídali, že ju hráli. Dobré ráno. Dobré ráno. Ale chalani, teď mi neuvěříte, co mi říkal soused. Normálně, nemusí ty dva tíhle toho žrádla pro ty ovce?
jdu na ten kopec, kde je mám, a tam vidím frajer, jak mám stažený gaťa a vidí mi banana ze zadu, ne? Tak vemu lopatu, běžím přískou přes prd, ale čo také robím? Nič také. Hej, Mati! No. Ale teď, když jsi ten slavný, kdo ví, co kdyby si s náma skočil? I na pivo! Staley, Mike McCready z Pearl Jam, ale čože? Barrett Martin z... No reku, či s nami nezajdeš do krčmy. Hej, ale už niečo mám. Musím. Poslední byl John. Ty kokos! Ještě můžeme říct, že kapela. Ďaka. Ešte musím sám vypiť túto fľašu. Na pivo pôjdeme inokedy, majstri. Staru nemá doma, už mi palenka. Hej, to pán to pán. Musí inok. Nazdar! Odvtedy, ako Krkošová žena Marie odišla spolu s deťmi na Moravu k mamince, uplynuli už skoro 2 týždne. Jeho manželstvo spôsobilo, že už roky nepoznal vlastný názor. Nevedel, čo je to vzdor. Nikdy sa nesnažil presadiť si svoje, či už doma, alebo v práci. Láska? Ak vôbec kedysi nejaká medzi nimi bola, dávno vysičala. Ako keď na pec vykypí horúce mlieko, po ktorom ostane iba dym a smrad. Zajtra dorobím tú strechu. Idem až na poobednú šichtu. Dúfam, že to stihnem. Mm-hmm.
Nemáš kde spať, však. Pozri sa, aký je tento svet. Spoločnosť. Ľudia. Ľudia ničia absolútne všetko. Ľudia ničia prírodu. Seba. Mňa. Teba. Je nás proste na tomto svete strašne veľa. 3 miliardy matiek. 7,5 miliardy jedincov. Je nás proste tu veľa. Začína to byť neriešiteľným problémom. A riešenie? O 4 roky preletí okolo Zeme asteroid. Minie ju vo veľmi tesnej blízkosti. Šanca, že sa stretneme, je veľmi mála. Ale aj to by bolo riešenie. Alebo slnečná erupcia, silné elektromagnetické žiarenie, ktoré dokáže zničiť všetky elektronické prístroje na Zemi. To by fungovalo. Kamaráde? A ty čo, smrti sa bojíš? No, ďalší tak. Zober ho domov. Nech mu nechytne kríže. Zober mi fúrik.
Nazdar! Nazdar! To s tebou stavím, že spoločnosť, táto mašinéria, tak spolknú sa do teba. A my budeme roniť krvavé krokodilie slzy. Obloha oblasila, vtáky začali škriek. Ste tupí ako váš otec. Ako by im... Ja to vám hovorím. Aký si... Aj keby ste ronili krvavé slzy, od stola nevstanete, pokiaľ nebudú úlohy hotové. Za to vám ručím. Milostivo. Neboj sa. Hnečná gula sa pomaly vyškriabala na kopec a ob... Spracte si to. Život.